Pozdravujem všetkých a vítam vás v ďalšej časti nášho Gymnatlon castu a tentokrát máme prvýkrát takého špeciálnejšieho hostia a špeciálnejšieho aj v tom, že je to vlastne profesionálny športovec, ja ťa stále tak budem nazývať, že profesionálny športovec, i keď už ukončil kariéru, ale podľa mňa bolo to nedávno, takže stále profesionálny športovec a veľmi významný slovenský aj najúspešnejší triatlonista Rišo Varga. Rišo, vítaj tu v našom podcaste. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, že tu môžem byť s vami. Takéto výnimočné meno, vlastne, ak som spomenul, že ty si teraz tú profesionálnu kariéru nedávno ukončil. Aké sú tie prvé pocity tvoje? Tak je to kvázi aj také smutné, aj trošku úľava, lebo v podstate sa to tak posledný rok, dva blížilo ten koniec tej kariéry, že to zdravie už nebolo najlepšie a bolo to náročné udržovať jednak tú fyzickú výkonnosť, stále trénovať. Už som sa musel viacej starať aj o tú finančnú stránku, pretože už som nemal tú podporu takú, akú som mal predtým. Do toho mám 2 deti. Všetko dokopy, bolo to už dosť stresujúce, keď mám byť takto úprimný. Čiže z toho hľadiska tá úľava. A z tej stránky, že smutná, tak milujem ten šport robiť. Keby som bol zdravý, tak by som to robil akože doteraz. Hej, akože ešte ďalších 10 rokov by som to robil. No ale človek proste starne a je to prirodzeným nejakou cestou toho športovca aj ten koniec kariéry. A tak vlastne nekončíš podľa mňa úplne s tým športom, že po tej profesionálnej tak stále budeš asi aktívne športovať a zároveň tu máš teda tú druhú stránku a to je tá tvoja akadémia, nie? Že tam asi veľké plány a ako bude sa vlastne teraz, kam to bude teraz smerovať? Tak ja som v podstate nejak veľké očakávania nemal a ja som taký človek, že keď vidím niečo, čo chýba nejakom trhu alebo na Slovensku, tak sa snažím, že toto tu není, že toto podľa mňa by mohlo fungovať a toto treba doplniť ten trh, a videl som nejakú takú cestu toho, že na Slovensku podľa mňa ten triatlon není nejako veľmi ešte populárny a uvedomujem si podľa mňa, však to určite veľa ľudí vníma, že tie vytrvalostné športy idú do popredia, že možno to je spôsobené tou technológiou, tým spôsobom komfortu, že viacej ľudia pracujú mentálne ako fyzicky a tým pádom inklinujú k nejakému fyzickému tréningu. A podľa mňa tie vytrvalostné sú super, lebo poviem trošku takú moju filozofiu, že my nie sme ľudia najrýchlejším zvieraťom na svete, ako z tej ríše, ale sme v podstate jediné zviera, ktoré všetky ubehá vlastne. Hej, že tým pádom ti už hovorí niečo k tomu, že na čo sme evolučne predikovaní a k čomu by sme mali inklinovať. A teraz si vezmeme, že posledných 30-50 rokov ten pokles toho kalorického výdaju je enormný a tí ľudia proste sa necítia možno mentálne dobre a tým pádom hľadajú si nejaké takéto challenge, výzvy, ktoré by prekonávali a tým pádom vidím tam veľký ten priestor pre ten vytrvalostný a poviem prečo, že je triatlon, lebo to je kombinácia 3 športov a že to nie je jednostranné zaťaženie z toho telesného aspektu. Hej, že keď človek by len behal, tak sa zraní a potom čo bude robiť? Začne bicyklovať alebo plávať. Hej, plávanie zase tiež nie je úplne jednostranne pohyb dobrý, lebo môže aj chrbát, ramena, tak odísť. Bicykel je to isto s tým chrbtom. Čiže tá kombinácia, podľa mňa, že ľudia to robia rôznorodé aj z tej mentálnej stránky, že nerobíš stále jeden šport každý deň, je podľa mňa atraktívne. Môžem len súhlasiť ako... Ja by som len povedal, že podľa mňa, ty si povedal, že ja si myslím, že teraz je to ako mega populárne ten triatlon. Len nie sú možno toľko možností ho teda robiť. Hej. Není veľa tých akadémií, možno tých klubov. Takže to si myslím, že je úplne super vec. Určite sa ešte o tom porozprávame, o tvojej akadémii. A ja možno ešte tak pôjdem troška dozadu, že ako si sa vôbec dostal ty k tomu triatlonu. Vieme, že si bol teda plavec predtým a že ako si sa vtedy to nebolo populárne, naozaj. A že ako si sa dostal presne k tomu triatlonu. Hej. Takže ja som vlastne zo športovej rodiny, moja mama plávala, takže
ten príbeh k tomu plávaniu bol proste jednoznačný, že moja mama učila aj plávať. Mám staršieho brata o 7 rokov, ten plával už predo mňou, čiže to bolo také úplne prirodzené, že som plával. A brácho potom v podstate mal problémy so stredným uchom, že nemohol plávať, vtedy ešte neboli nejaké štuple do uši a tak ďalej, tak musel si vybrať nejaké alternatívy a jedno z tých alternatív bol ten beh, potom bicykel a zrazu sa to začalo nejako tvoriť a som ho prvýkrát videl, keď mal on možno 17 rokov, že išiel ten triatlon a ja som ho išiel pozerať a mne to akože strašne učarovalo, lebo ja neviem prečo, ale som inklinoval vždy športom, ktoré sú nejaké že náročné, hej, že také, že prekonávať sa a proste je to také, že tie vôľové vlastnosti sa tam ukazujú. A ty si mal koľko vtedy rokov? 10 rokov. 11 rokov, takže to má úplne, že wow, že toto je niečo. Aj keď som plával, tak som vždy inklinoval tým dlhším tráťam. 1500 metrov, 400, také ťažké, najnechutnejšie, to nikto nemal rád, nikto nechcel, tak ja, že mňam, že toto si teda dám. A potom som v nejakých 11, takže to je 24 rokov dozadu išiel nejaký prvý akvatlon, triatlon, čiže to som tak iba. A vlastne mi to išlo, hrával som aj futbal, ale ten triatlon som mal v úzadí iba ako keby nejakú takú prípravu v rámci toho leta, lebo vieme, jak sú bazény na Slovensku počas leta, väčšinou sú zavreté a tí plavci nemajú čo robiť a mali by to nejakou kondičnou prípravou zahrňať a ten triatlon bol super, však som v Bratislavi, chodili sme na bicykli do Rusovec, tam sme si zaplávali, dali sme si kofolu a išli naspäť, potom sme si dačo pobehali. Čiže ten šport, ako keby životný štýl sa mi veľmi páčil už v mladom veku. A potom som vlastne si ma všimol potom tréner Gabo Baran, ktorý ma vlastne, keď môžem spomenúť GNT Sport Team, tak ma začali podporovať, že ja som nejaký akože že talentovaný, možno by som mohol mať budúcnosť a tak ďalej. Koľko si mal rokov vtedy, keď to tak vyzeralo? Asi 14-13 rokov. Uh-huh. Ale to bol prvý klub, ktorý bol akože, lebo ešte predtým si teda to chcel robiť a že kto ťa vtedy trénoval, alebo proste... Ja som čisto plávanie. Som bol v pláveckom klube a ten triatlon to som mal akože s bratom sme bicyklovali hore-dole, proste to nebolo nejaké koordinované, že nejaký tréning. Proste sme išli do Vojky naspäť a proste sme si len robili ten šport. Triatlon. Hej, že to nebola nejaká štruktúra. Hej, a akože bracho bol v klube a ja som bol vtedy v klube, ale toto bolo také, že ma naozaj, lebo nemali sme nejak veľa peňazí, nemali sme ani jončaky, ani dresy alebo tak, takže oni ma začali tak podporovať, že s tou vidinou, že raz v 18-19 by som začal tak ten šport a to sa vlastne aj stalo, že ja som si to možno tak aj mentálne už pripravoval, že to plávanie, mám tam ten plán B a ten triatlon kvôli z týchto hľadí sa mi veľmi páčil, že nie je to jednostranné a je to naozaj veľmi akože zaujímavý, atraktívny šport. Takže potom v tých 19 som úplne preklopil na full výkonnostný triatlon. Dobre, dá sa povedať, že v akom veku si reálne začal že pretekať, súťažiť a tak ďalej, že koľko si mal rokov? Tak to bolo také postupné, že v lete som išiel aj majstrovstvá Slovenska, zavolali ma aj na juniorské majstrovstvá Európy, ale ja som proste trénoval plávanie, hej. A to som akože zle dopadol, ja som bol posledný, by som povedal skoro. Hej, som mal krče v bruchu na behu. Úplne, že zlá skúsenosť, lebo všetci boli našpičkovaní, už to robili na vysokej úrovni. Ja som to išiel taký, že mal som nabicyklované 50 km. Asi jak ty si šiel teraz, hej. Už prezrádza, že sa dotýkam tohto športu a hej, prepáč. Som mal v zálohe toto, že sa im pochváliť, ale... Hej. A vlastne tak, že ma zavolali, videli, že som bol minulý rok dobrý, ale ja som trénoval plávanie, netrénoval som triatlon. Ale išiel som, lebo videl som takože možnosť, tak som išiel, hej. Kedy reálne, v akom veku má zmysel nejaké takéto, že vytrvalostné športy začať, akože sa reálne tej vytrvalostnej stránke toho športu začať tomu venovať, že od ktorého roku to vôbec má zmysel, hej, keďže z hľadiska na to telo, ako sa vyvíja a aké má vlastne tie predispozície, tak s ohľadom na to vlastne ma to zaujíma, že kedy ste reálne začali riešiť nejaké preteky, kedy to začalo
dáva zmysel, že není, že tam tá prvorada, možno tá technika, ale aj tá vytrvalostná stránka a tak ďalej. Tak ja by som nepovedal, že sme to robili správne, že teraz, keď sa na to pozerám, tak sa to podľa mňa dá robiť lepšie. Ako všetky športy. Ako všetky športy, že tie vedomosti sme mali vtedy nejaké a teraz máme iné, že by som to robil určite inakšie. V princípe vždycky to je o tej primeranosti, že aj tie deti inakšie, niektoré sú skorej vyvinuté, niektorí menej, niektoré má tú predispozíciu na pomalé svalové vlákna, čiže ľahšie alebo lepšie regeneruje z tej aerobnej záťaži, hej. Ale samozrejme okolo tých 14 až 18 je ten rozbeh je v pohode. Ja by som, ak budem hovoriť k tomu, tak určite podľa mňa do 14 není vôbec dôležité tlačiť na nejaký výkon alebo nejaký extrémny, skôr na tej zručnosti z môjho hľadiska. Že samozrejme ísť na bicykli, jak sme to robili my, a proste neštrukturovaný tréning, že sa ideš zabaviť a tak ďalej. Samozrejme je to forma tréningu, možno aj 3 hodiny bicyklujeme, hej. Aj viac, my sme si dávali akože extrém, ja som akože to extrémne prepáloval vtedy, ale nehovorím, že to je správne, hej. A vidím to teraz, že kľudne som mohol neskôršie začať s tou špecifickou prípravou alebo s takým tlačením na ten organizmus a dlhšie by som vydržal. Mám 36 a proste to telo už bolo proste prepálené. Možno by som vedel pretekať do 40, keby som trošičku neskôr začal. Čiže napríklad ten olympijský je dobré začať aj skoro, aby si mal ten skill, tie zručnosti, ale čo sa týka tej špecifickej trénovania, toho výkonu, kľudne neskoršie. To radi počujeme, respektíve my sa stále okolo toho točíme s rôznymi teda aj hostiami našimi, aj vo všeobecnosti, že kedy je dôležité urobiť tú špecifikáciu, či je to futbal, atletika, gymnastika, triatlon, a som rád, že ty ako profík to teraz vieš, hej, retrospektívne si to vieš aj vyhodnotiť, že presne, že možno keby si neskôr začal ísť do takých výkonov, tak možno to telo by bolo pripravenejšie. Na druhú stranu by niekto mohol povedať, že presne sa to vyvíja, vieme už dať nejaký typ silového tréningu už v mladšom veku, čiže tá prevencia zranení bude oveľa lepšia, ako si mal ty, lebo ty si teda, jak si hovoril, nemal si jonťaky, nemal si nejakú regeneráciu, nevedel si zabicykloval, išiel si do jazera, čo je možno ideálne. Ale my si tiež myslíme, že tá všeobecná pohybová príprava a teda nejaká zručnosť toho, nemôžeš sa postaviť na bicykel v 15 a ísť na nejakú súťaž, ale tie základy mať to v týchto športoch na beh de facto nepotrebuješ nejakú veľkú techniku. Bicykel, OK, všetci sa tiež učíme a plávanie je asi najtechnickejšie z týchto všetkých, čiže tam určite ten základ, keď chceš byť špičkový, tak potrebuješ mať možno o niečo skorej, ale stále to platí a teda stále to ten šport, si myslím, že plávanie patrí do takej tej všeobecnej pohybovej prípravy stále. Že je to také must have, že naučiť sa plávať a správne, potom už to iba zlepšovať. Čiže to som rád, že to vieš ako presne ako profík, to vieš aj takto zhodnotiť. Že je tam tá široká škála toho pohybu, tých pohybov, tých detí, ktoré by mali ovládať a na základe toho asi to vedia potom ten konkrétny šport neskôr budovať do tých špecifík. Ja sám trošičku bojujem proti tomu mýtusu, čo sa hovorí, že akože to plávanie áno je najtechnickejšie a je dobré ho mať niekde na začiatku, ale mám plno prípadov, stále sa ukazujú, ktorí veľmi neskoro začali s triatlonom a sú na svetovej špici, hej, môžeme rozprávať Ditlev, Samlong, tie polovičné až dlhé. Samozrejme, čím to je technickejšie, čím to je rýchlejšie, tým treba ako keby viac mať tú technickú stránku, ten skill lepší. Ale sú prípady proste v veľmi neskoršom veku, po 20-ke začali tým športom a sú svetovou špičkou. Čiže ja sa to snažím ukazovať a potom mi niekto povie, že to sú akože 1%, ale ukazuje to, že keď na to máš, tak je to tá možnosť a nerobili vôbec žiaden šport, hej. Čiže... Tak vidíš, že presne ten šport je proste iný ako s hokejom. Nemôžeš začať na vrcholej úrovni po 20-ke s futbalom. Takisto, že tá zručnosť špecifická je tak špecifická, že to proste nedokážeš si tú techniku osvojiť.
kdežto v triatlone naozaj proste ideš nejaké cyklické pohyby de facto stále. Či to je aj plávanie, aj bicyklovanie, aj beh, takže je tam veľa faktorov, čo to potom ovplyvňuje, ak sme sa my už predtým bavili, teda aj nejaká vybavenosť toho tela, tie svaly, ty si už načetol aj nejaké tie pomalé svalové vlákna, ktoré ti viac pomôžu pri tých vytrvalých športoch. Vytrvalostných, takže jo, to je super. A ty máš vlastne 2 dcery, že? Áno. A tie sú teraz ako staré? 3 a 6. 3 a 6. A ako ty vlastne pristupuješ k takej nejakej tej športovej výchove tvojich dievčat, že čo je podľa teba taký ideálny scenár, že k čomu sa snažíš ich viesť, budovať a nechcem to nazvať motivovať, ale skôr tak viesť. Asi vedieš aj nejakým príkladom ty, že si profi športovec, ale že čo je podľa teba také možno aj odporúčanie pre tých ďalších rodičov, že čo môžu robiť a čo môžu nasledovať, čo môžu možno od teba okopírovať. Hej. Tak je dôležité, aby sa vôbec že hýbali, že či tá 3-ročná dcera, v podstate ona nechodí na žiaden krúžok, ale chodíme denne na to nejaké detské ihrisko a tam proste leze, preskakuje, rozbieha kolobežku, aj odráža sa na odrážadle, hej, chodíme do vody, neučíme ju vôbec plávať alebo tak. Proste tvoríme nejaký taký ten základné pohybové vzorce a taký pozitívny vzťah k tomu pohybu, ani to nenazvem, že šport. Čiže tam vôbec nemáme nejaký krúžok a potom staršia dcera má 6, už bude mať 7 za chvíľu, chodí na plávanie, ale to vidím aj z toho hľadiska, že to je dôležité, keď pôjdeme na jazero a tak ďalej, že kvôli tej bezpečnostného hľadiska, že aby sa neutopila, hej. Vie už plávať, preplavie v pohode aj na tréningu 600 metrov, ale aby v jazere proste vedela riešiť nejaké situácie, aby nedostala paniku. A chodí na tanečnú, čo je za mňa veľmi dobré, lebo aj ten rytmus, koordinácia pohybov, zapájanie hemisfér, to je dôležité a robí potom, snažíme sa aj také, že výtvarná umenie a tak ďalej, chceme viesť ku klavíru a tak ďalej, že podľa mňa to je veľmi rozumné na ten mozog a takú všeobecnú pohybovú prípravu, však samozrejme chodíme aj niekedy, že na bicykel alebo tak, ale chodila aj na gymnastiku, atletiku, také všeobecné, jak vy asi robíte. A chodívate spolu takže na bicykel a takže... No, že ja idem behať, ona ide na bicykli, ide s našou skupinou, že 20 km odbicykluje, hej, super. Úplne v pohode, bez problémov a takže taký zase pozitívny a možno už neskôršie až tomu 8. 9. možno začne tak viacej štruktúrovanie. Ako štruktúrovanie, to znamená, že viacej možno nejaké kružky by chodila. Takže tak všeobecne by som povedal. No, ale asi tam je aj dôležitý faktor to, že to robívate všetko aj spolu. Ako rodina, že to je tiež niečo, čo my sa snažíme, že dobre, my sme kružky, čiže tam sú nejak odizolovaní od rodičov, ale ono to ako keby, že nezačína, nekončí na tom našom kružku a snažíme sa nejakým spôsobom, nechcem to nazývať, že osvetou, ale hovoriť, motivovať tých rodičov, že tam to nekončí a niekde by to malo pokračovať. Hej? A ten spoločný čas nemusí to byť, že vyslovene nejaký vrcholový šport, ale ísť si spolu zabicyklovať, ísť spolu na ihrisko a byť tam aktívny, tak to je myslím si, že veľmi dôležité a odporúčané pre tých rodičov, aby vlastne takýmto spôsobom tí deti tam podporovali. Určite, tak tie deti, keď vidia, že to robia rodičia, tak je to prirodzeným nejakým spôsobom žitia, hej, takže k tomu budú ľahšie inklinovať nejako, že chod sa hrať, hej, že robíte to spolu tie veci a tvoríš nejakú ten vzťah bližší, že to je aj o tom, že nesedíte, nepozeráte televíziu alebo nehráte nejaké videohry. Akože aj to asi môže byť, že nejaké také spríjemnenie, ale nemá to asi tvoriť to gro. Ale podľa mňa toho už je tak veľa, že sa snažíš robiť veci v prírode a na čerstvom vzduchu a byť mimo interiéru. A socializácii, hej, že to je tá, podľa mňa, bude nejakým takým problémom toho našeho 21. storočia, že nebyť sám zavretý v interiéri a tak ďalej, ale
ísť socializovať sa v prírode, že to nám ako keby o to odchádzame, čiže trošičku to balancovať naspäť. Aby sú už aj v takom dobrom veku, že asi mladšia sa snaží tú staršiu chytiť, že? No, že už tam je vidno taký ten, že tí mladší sú takí dravejší väčšinou, neviem, či tam máš aj ty tak. Hej, akože napodobňuje a chce robiť veci, že ona je veľmi zlatá, že chce to. Potvrdzuje, že tí mladší sú väčšinou šikovnejší. Áno. Ako vyzerá taká tá príprava na olympiádu, čo je naozaj taký pre triatlonistu, je to asi vrchol. Alebo niečo dávaš do popredia, nejaký iný pretek? Povedal by som, 2 vrcholy sú v triatlone najväčšie, čo si ľudia akože triatlonisti oceňuje tá olympiáda, tá olympijská medaila a potom je Hawaii Ironman. To je rodisko vlastne triatlonu a to je ten najťažší triatlon a to úplne veľa ľudí spája s tým Ironmanom, ten triatlon. Len olympijský triatlon je raz za 4 roky a ten Ironman je každý rok. Čiže je náročnejšie vyhrať tú olympijskú medailu. Čiže tá moja príprava v podstate na tú olympiádu v podstate spočívala v podstate okolo 40 hodín týždenne tréningu, kde som 5-krát do týždňa plával. Prepočítavam teraz, koľko denne. Približne 5 tréningov, ktoré bolo okolo 4 až 5 kilometrov. Bicykel bol, ak sa nemýlim, 6-krát za týždeň, čiže okrem jedného dňa, myslím, že v piatok sme nebicyklovali. A bolo to okolo 500-600 kilometrov za týždeň, čo sa týka objemu. A beh bol 9 krát za týždeň, čiže aj dvojfázovo sa behalo. Okay. A tam bol nejaký taký objem medzi 120 až 150 km za týždeň. A do toho boli dve nejaké posílky plus nejaké ako keby kompenzačné cvičenia, čo sa robili ako aktivácia, alebo keď bol nejaký problém, presne, že jak som ho spomínal, že zachylovku a tak ďalej, tak nejaké také warm-upy, čo nepočítam ako tréning, že 15-20 minút, nejaká mobilizácia a tak ďalej. A zmenil by si teraz niečo, že jak si hovoríš, že sa posúvajú tie vedomosti, že teraz kde si? Lebo však dosť už je to rokov od tvojej prvej olympiády, však 2012 bola tvoja? 2012, 2016. No, 2012 bol prvý, že? Hej. Čiže v podstate cez 10 rokov od tej prvej, že spravil by si niečo inak v tej príprave, že s tým, jak akože si hovorí, že sa to posúva tie vedomosti, akože tak keby som bol, že teraz sa píše rok 2025 a mal by som v tom bol by som 20 ročný, tak jasné, že by som teraz viacej pracujem na tých dátach. Myslím, že tá štruktúra bola celkom dobre urobená na tú dobu. Akurát pomenovanie tých limitujúcich faktorov, to sa zmenilo. To znamená, že to testovanie a zistenie tých svojich zón, tých limitácií a byť viacej špecifický, čo trénuješ, je násobne by som efektívnejšie teraz trénoval. Lenže to sme vtedy samozrejme nevedeli a vtedy som akože to sa len tak domnieva, že akože niečo sme vedeli samozrejme, ale teraz už je to akože ďalej dosť. Obrovské množstvo hodín. Nie je to ako drina, takto sa príprava, to znamená, ty už si bol pred prvou olympiádou už si bol totálne profík, hej? No jasne. Nedá tam už na takejto úrovni už sa to pravdepodobne nedá sklobiť so žiadnou robotou. Keď počujem tie časy. Tie hodiny a tak ďalej. Okay. A na psychiku, aké to bolo náročné, proste táto celá príprava. Že bola tam tá olympiáda, to, že proste ti to nevadilo všetko a že išiel si, alebo boli tam tie výkyvy a... To prvých takto som trénoval od 2009-2010, tak akože extrémne. Asi to proste, ja som bol tak nastavený, že to si proste vyžaduje, hej, že to som od tých Angličanov, od Brownievcov, s nimi som trénoval, tak to som mal, to sú boli najlepší na svete, násobne, teda dominantní, a čiže ja som veril tomu procesu a vedel som, že keď budem toto, tak mi to robí dosť veľkú pravdepodobnosť, že niečo dosiahnem v tom športe, takže ja som nemal žiadne ups and downs, proste som veril a som si to fakt užíval, že skúsiť byť čo najlepší na svete, ako viem byť.
čo kebyže teraz môžeš dať nejaké rady a tipy mladším športovcom, lebo tá psychická záťaž je tiež asi dosť veľká celkovo v športe aj s ohľadom, možno vtedy to tak nebolo aj na sociálne siete a s ohľadom tlaku okolia a tak ďalej, že čo by boli také rady pre mladších športovcov ohľadom tých psychických faktorov, že čo... A či sa využíva mentálny coaching možno v triatlone, že naozaj si tých coachov, tí športovci vyžadujú? Tak je to pravda, že teraz vlastne ten mentálny tlak je podľa mňa väčší vďaka tým sociálnym médiám a tak ďalej, že je to ťažšie pre športovcov, si myslím, že v podstate nestačí mať len výkon, ale aj ako ten výkon predáš a to je podľa mňa spôsobuje také ťažké možno chvíle a samozrejme ten mentálny coach po mňa je na pravom mieste, že keď už robíš ten vrcholový šport, samozrejme niekto to potrebuje menej, niekto to potrebuje viacej, sú samozrejme tie povahové črty, niekto viacej emocionálny, takže to ťažšie v sebe znáša tie sklamania alebo prehry a tak ďalej, aj dokonca aj víťazstva, hej, lebo zmeny toho dopamínu a tak ďalej. Takže ten mentálny coaching je čoraz viacej dôležitejší. My sme možno ešte nepovedali, my sme síce povedali, že Ríšo robí triatlon, ale čo to vlastne obnáša, alebo možno nie všetci vedia, že čo ten triatlon, my sme to tu už hovorili, ale aké sú tie dĺžky, by sme mohli skúsiť povedať, že koľko musíš a v akom poradí, teda aký je od štartu až po koniec, aký je ten priebeh? Tak sú rôzne odnože dĺžok triatlonu. Spomeniem môj olympijský, ktorý je na olympiáde, štandardná dĺžka je 1500 metrov plávanie, potom je 40 km bicykel, 10 km beh. Samozrejme sú aj kratšie vzdialenosti, napríklad ten šprint, čo je polovička. Jasné. A ešte aj, že super šprint, čo je v podstate skoro 1/4 toho, čo je 400 metrov plávanie, 10 bicykel a nejakých 2 km. To už je taká tá amatérska úplne... No alebo vstupná by sa to dalo. Taká vstupná, ale preteká sa to aj na tej najvyššej úrovni, že sú také rôzne kombinácie formáty kvôli atraktívnosti a toho triatlonu. A potom máme teda toho Ironmana, čo je 3800 metrov plávanie, 180 km bicykel a maratón beh. To už je ten Havaj. To už je ten Havaj. Ten najlepší. Hej. A tak keď si rozložíš všetky tie tri disciplíny, tak akože každá samostatne o sebe je dosť náročná, si myslím, hej, že akože pre normálneho človeka by si to vyžadoval, že brutálnu prípravu na to, že každú jednu tú vec zvlášť spraviť a vy to máte, že... No tie dĺžky, čo máš pri Ironmanovi, hej, že keď si hovoríš, že 3,8 km plávania, to bežný človek ti nedá ani náhodou. Bez prípravy. A to je tá vec, podľa mňa, že prečo to je populárne, pretože podľa mňa, ak nemáš nejaký zdravotný problém, s tým tréningom sa to naozaj dokážeš pripraviť. Hej, že to nie je niečo nezvládnutelné. Hej, zdá sa to extrémne, keď si ako keby nie si kondične pripravený, alebo si to netrénoval, tak sa to zdá nemožné, že to je akože to je blbosť, hej. Ale ako náhle začneš a už tomu dávaš ten tréning štrukturovaný, tak je to možné. A to je podľa mňa to, čo ľudí na tom je atraktívne, že wow, že akože keď ja budem štrukturovane trénovať, tak ja dám niečo, čo si myslím, že nedokážem. Že super. Je to aj tvoja myšlienka, alebo taká tvojej tej akadémie, že týmto chceš nejakým spôsobom tiež motivovať tých ľudí k tomu, že naozaj je to možné urobiť to? Áno, to sa mi páči na tom, že teda tá filozofia je, že nemôžeme byť všetci víťazi a nemôžeme všetci vyhrať, ale každý môžeme prekonať samého seba nejakým spôsobom. A vlastne tá moja filozofia, zase poviem, je to, že pomôžem tú efektívnosť toho tréningu, aby za ten minimál času, ktorý do toho investuje, dostane sa najviac zlepší. Hej? Že vidím proste mojich niektorých atletov, ktorí pred pol rokom behali polmaratón v tempe 6:30 a teraz behajú 5:10.
hej, a to nie, že nechápu, že na kilometr, hej, že to je extrémne zlepšenie. A dokážu ísť teraz triatlon, hej, že sme ich pripravovali za 3 mesiace na triatlon, čo si nevedeli predstaviť a je to tak, že pre nich je extrémne motivujúce, že áno, to, čo to ľudské telo dokáže, ale zase ja sa snažím, aby to neprehročovali, prepáč. Že sa snažím ich usmerňovať, že vy začnete triatlon, vy mi povedzte, čo je dlhodobo udržateľný spôsob, hej, že koľko do toho chceš investovať času. Keď mi niekto povie, že chce len trénovať 3 alebo 4 krát do týždňa, v poriadku. A našim cieľom je podľa tých vstupných testov, aby sme to tam vsunuli tie 4 maximálne efektívne. Hej. Niekto povie, že má viacej teraz času, tak má 6, ale v podstate tým tréningom, tou postupnosťou, primeranosťou, konzistenciou v podstate zlepšujeme tú výkonnosť alebo tú kondíciu. Kariéra po kariére, že teda si, ako sme už povedali, si ukončil tvoju profesionálnu kariéru toho triatlonistu, ale už pomedzi to si začal teda budovať svoju vlastnú akadémiu. A ako si na to prišiel, teda už si na začiatku niečo nakúsoval, teda, že aj filozofiu si nám už povedal. A aké sú vlastne tie plány teraz s ňou? A pre koho je určená zatiaľ? Tak postupne sa to nejako že tvorí. Ja som najprv robil vlastne že tréningové plány, kto niekto chcel začať trénovať, tak som urobil tú štruktúru, tie database, si okopíroval svoju, tie testovanie, že to, čo som videl, že čo som ja nerobil dobre a viem, že čo mňa zlepšilo, tak to som chcel začať ponúkať, lebo to som videl strašne veľkú tú prídavnú hodnotu, že jak dokážem ľudí posunúť, keď sám vidím to na sebe. Takže čiže mám aj nejakých profesionálnych športovcov, aj zo zahraničia, ale mám aj že úplne amatérov. A v podstate to začalo rásť a mám okolo seba veľa bývalých profesionálnych športovcov, ktorí sa pohybujú v triatlone, či cyklistika, či beh, či plávanie. A snažím sa ich proste zastrešiť, aby sme spolupracovali spolu, aby sme vlastne zdieľali tie skúsenosti, tie vedomosti a odovzdávali to ďalej ľuďom. Že sme vytvorili nejaký taký hub trénerov, ktorí v podstate si pomáhajú navzájom a držia svoju túto metodiku a snažíme sa ju zlepšovať, vzdelávať sa a dostávať čo najkvalitnejší produkt pre tých ľudí. To znamená, že ľudí rozdeľuješ podľa výkonnosti do tých nejakých sektorov, alebo ja mám napríklad, nemám nič odbicyklované, ale chcel by som urobiť budúci rok triatlon. To znamená, že skôr preferuješ to, čo chce ten klient, alebo ty ich rozdeľuješ podľa výkonnosti. Ty si hovoril niečo o testovaní, to znamená, že každého svojho klienta, keď to tak nazvem, najprv otestuješ a podľa toho robíš následne plán? Áno, super, určite. Že najprv otestujeme, potom sa spýtame, že koľko to chceš investovať toho času každý týždeň, tak aby to bola pravidelnosť a ten cieľ. A keď je ten cieľ, že pol Ironman za 3 mesiace, tak tá stratégia je iná, ako je to za rok. Hej, lebo máš viacej času, musíš robiť nejak inakšie, môžeš robiť tie veci. Keď máš za 3 mesiace, musíš to viacej špecificky naskladať. Čiže podľa tých vecí. Ale potom samozrejme máme že nejaké spoločné tréningy, ktoré sa snažím, že vnímame to, že aj tá sociálna časť je veľmi dôležitá. Budovanie tej komunity, že máme spoločné tréningy, že každý piatok máme spoločné plávanie, kde to je presne rozdelené, že ja nechcem povedať, že úrovňou výkonnosti, ale skôr skillom. Pretože v tom plávaní vidíš, že niekto dobre pláve, ale nemá základy urobené. A my si povieme tie limitátory a od toho vlastne to separujeme tie skupiny. Že tento má toto zlé, tak táto skupina bude riešiť toto. Táto skupina bude riešiť toto a táto už je na najvyššej, tam môžeme dať viacej tej kondičnej stránke. Aj na bicykli chodíme, že je slabšia skupina, lepšia skupina a snažíme sa to. Kvázi, že sme spolu, ale ísť tomu individuálnemu prístupu čo najviac, čo sa dá. A plánuješ sa venovať aj takým tým mladším vekovým kategóriám, alebo je to teraz striktne pre tých
dospelých? Ten trh mi to takto akože ponúkol, že v podstate takí sa mi ozvali vlastne, že amatéri, ktorí začínajú s triatlonom, že tak sa mi to rozvinulo. Ja som to nejako nefokusoval na niečo, ale chceme od septembra pracovať aj s mládežou alebo s deťmi od 7 do možno 12 rokov, kde presne, jak sme sa rozprávali, že vnímam to, že ten ako keby chyba toho slovenského systému športu je ten, že je veľmi skorá špecializácia na nejaký úzky šport. A plus tlačí sa na výkon veľmi skoro. Tým pádom my máme veľmi dobre celkom výsledky v juniorskom veku, ale mali prienik do toho seniorského. Pretože tí ľudia vyhoria, sú zranení, výsledky sú veľmi skoro, a nepozerá sa viacej za horizont a tam. Čiže ja by som chcel urobiť takú, že triatlon je všeobecná pohybová príprava kvázi, kde sa bude zameriavať hlavne na zručnosti. Hej, že nie na nejaký objem alebo nejakú intenzitu, ale že bude kvázi smerom opaskovania, máš judo, karate a tak ďalej, a že sa bude opaskovať v rámci toho skillu veci. Tým pádom máš tú motiváciu, že čo si dokázal, tak máš, ja neviem, modré plavky, hej. Jasne. A plus by som chcel asi aj takú, že gymnastiku v zimnom období, že to vlastne periodizovať podľa nejakého ročného obdobia, pretože v zime je blbosť, aby sme dávali deti bicyklovať, ale zase v lete to dáva veľký význam. A tlačiť tam na tú všeobecnú pohybovú. A ďalší ten argument je, že zase, jak som spomínal, plávanie je mimo toho, aby kvôli bezpečnosti aj ten bicykel sa chceme hlavne, že žiaden cestný bicykel, ale sústreďovať sa na horské bicykle, cyklokros, BMX, pump track a takéto veci. Čiže zase nejaký prienik možno aj do iných športov odvetví. Tak. A potom že to dieťa v tých 12-14 si môže vybrať, že chceme robiť tento šport, iba jeden, alebo druhý, alebo tretí, alebo štvrtý, ale vieme, že tá senzitívne obdobie to je to. A čím viacej ako keby zručnosti vieš, a tak máš lepší pohybovú inteligenciu a naučíš sa ďalší nový skill a tým pádom môžeš robiť hoci čo v podstate. To je o čom sa tá istá myšlienka. To sedí, to je super. Akurát v inom trošičku ponímaní. Vidíme v tých štátoch, ktoré teraz sú najlepšie v tých športoch. To som sa chcel opýtať, že severské krajiny, hej, že tie súťažné sú dosť neskoro. Že futbal napríklad 12 začínajú hrať zápasy, alebo ich začnú bodovať, že majú tam nejaký ranking. U nás 7 rokov máš nejakú tabuľku, tlačí sa na výsledok. Tam sa v podstate ani jak som počul, ani sa nerieši nejako, že výsledok, hej. Že je tam tá možnosť robiť chyby a učiť sa s chybami a riešiť tie veci kreatívne a nie, že odkopávať loptu. Hej, ja som hral futbal, tak všetci celé rodičia na teba kričali, že odkop to, hej. Ale to ťa veľa nenaučí, čo sa týka riešenia tých problémov. To plne súhlasím, ten strach z tých chýb, áno. ktorý akože to buduje, ten tlak na nejaký výsledok, tak potom vidíme aj, že málo takých aj tých tímových športov, málo individuálne máme, už to dneska vidíme, hej. Že v podstate aj v tom futbale, aj v tom hokeji, zase teraz tu máme prienik do úplne inej témy, ale je to na tom vidieť, že v podstate tých individualít máme stále menej a menej oproti tomu, čo bolo v minulosti, ako napríklad v tom hokeji sme mali, ja si myslím, že neskutočné individuality. Aj v tom futbale sa dá povedať, že boli tam akože silnejšie osobnosti, ako máme napríklad teraz. Hej. Samozrejme, nechcem nikoho uraziť. Ešte sa to drží na nejakom priemere, ale ten hokej možno vyzerá ako, keď si pozrieme tú najlepšiu ligu na svete, čo je NHL, tak to je iba štatistika ľahká, že koľko sme mali hráčov vtedy tam a koľko máme teraz. Jasne. Čiže presne to, čo hovorí, že ono to pomáha nejakým spôsobom, to, že nie je ten tlak na ten výsledok, a že sú v pohode s tým, že robia chyby
tak to pomáha ako keby, že budovať aj tie individuality, že sa neboja spraviť, dobre, teraz dáme vo futbalovej terminológii, neboja sa spraviť kľúčku, lebo sa neboja toho zlyhania. Áno. A vedia, že to je o tom, že keď to spravím 10 krát zle, ale skúšam to, robím, uvedomujem si, čo môžem spraviť lepšie, tak potom na tej 11 sa to naučím a už to viem, už to ide. A silnejšie osobnosti to ako keby, že formuje, si myslím, oproti tomu, keď spravím jedenkrát, spravím chybu, nadávajú mi všetci, prehráme nebodaj kvôli tomu zápasu a už sa to bojím spraviť, lebo v podstate je ten tlak. Hej, takže toto určite sa s tým stotožňujeme všetci, teda aj vlastne tá filozofia je tam rovnaká a teda určite ti budeme držať palce, nech to teda bude pretrvávať a hlavne, že nech sa darí aj v tomto budovaní tej mládeže. Ďakujeme ti pekne aj za rozhovor a že si sem prišiel a že si nám trošku porozprával aj do toho takých viacej tých kondičných športov, ale vidíme, že ten prienik tam proste je u každého športu, že ten základ a tie myšlienky sú tam tak veľmi podobné, takže určite. Ďakujeme pekne, ja budem tiež držať palce, nech sa vám darí. Ďakujem. Čo najviac detí. Veríme, že keď si ťa zavoláme na budúce, tak zasa sa ešte viac pobavíme o tom, nám povie, že už máš plnú paletu mladých nádejných, možno triatlonistov, možno plavcov, možno atletov. Takže budeme sa na to tešiť, ako sa nám to rozrastie potom. Uvidíme, čo nám budúcnosť prinesie. Ďakujeme pekne, ďakujeme aj našim divákom a vidíme sa na budúce. Čau.